Skultek. Základné otázky filozofie, jej disciplíny a pojmy. Čím sa vlastne filozofia zaoberá, aké otázky kladie a kde nachádza odpovede? Aké druhy poznania existujú a súvisí filozofia aj s inými vedami? Povieme si niečo o poznateľnosti sveta a základných filozofických disciplínach. Tak sa do toho pustíme. Kam po maturite? Staň sa jedným z najžiadanejších absolventov na trhu. Žilinská univerzita ponúka top študijné programy, najnovšie technológie a kvalitné ubytovanie v najkrajšom kampuse na Slovensku. Zaži Uniza, svet možností a inovácií. Každá veda sa niečomu venuje a postupom času sa od nej oddelia disciplíny, ktoré sa zaoberajú jednou konkrétnou časťou celku. Príklad môžeme vidieť povedzme v medicíne. Vo filozofii sú takýmito základnými disciplínami napríklad ontológia a gnozeológia, logika a etika. Ontológia je vo svojej podstate vedou o bytí, náukou o tom, že existuje. Zaoberá sa súcnom, ktoré je večné, nedeliteľné a nekončiace. Za jej zakladateľa sa pokladá filozof Parmenides, hoci slovo ontológia bolo prvýkrát použité až niekedy v 17. storočí. Ontológia hľadá zmysel existencie človeka a sveta a rieši základné fyzikálne javy. Ako a z čoho vznikol svet? Na základe toho, ako odpovedáme na túto otázku, existujú tri ontologické systémy. Idealizmus, materializmus a agnosticizmus. A aké sú tie odpovede? Určite tušíte, je to jednoduché. Idealisti vidia za pôvodom sveta nejakú vyššiu silu, napríklad Boha. Materialisti tvrdia, že svet vznikol z nejakej hmoty a agnostici sa s tým nebabrú. Jednoducho povedia, že nevedia, pretože sú veci, na ktoré jednoducho nedokážeme poznať odpoveď. Ďalej je tu gnozeológia, čiže veda o poznaní. Zaujímajú, čo dokážeme spoznať a ako. Dalo by sa povedať, že s gnozeológiou súvisí aj logika, ktorá sa ale nezaujíma o poznanie ako také, ale o nástroje správneho poznávania. A potom môžeme spomenúť aj etiku, čo je náuka o dobrom a zlom správaní. Čo sa týka samotnej poznateľnosti sveta, rozlišujeme 5 prístupov. Gnosticizmus, agnosticizmus, materializmus, idealizmus a dualizmus. Niektoré z nich sme si už spomenuli, keď sme hovorili o ontológii, ale nezaškodí, ak ich spomenieme znova. Gnostici tvrdia, že svet sa dá spoznať. Agnostici priznávajú, že sú veci, ktoré jednoducho nedokážeme zistiť, napríklad existenciu Boha. Pre materialistov má svet primárne hmotnú podstatu, a pre idealistov zase duchovnú. No a dualisti priznávajú, že duch a hmota si môžu byť rovnocenné. Podľa toho, koľko podstát má podľa nich svet, môžeme filozofov rozdeliť do 3 skupín: monisti, dualisti a pluralisti. Podľa monistov má svet len jednu podstatu, pralátku arché. Napríklad podľa Thalesa to bola voda. Podľa dualistov má svet 2 takéto podstaty a podľa pluralistov viac ako 2, ako ste určite uhádli. Medzi pluralistov patrí napríklad filozof Empedokles, ktorý určil ako podstatu veci 4 živly a lásku a svár, ktoré ich buď rozdeľujú alebo zlučujú. Ako vidíte, filozofia bola v dávnych časoch pekne divoká. Povedzme si ešte niečo o rôznych druhoch poznania. Tu môžeme hovoriť o racionalizme, iracionalizme, empirizme a senzualizme. Trúfnete si tipnúť, aký je medzi nimi rozdiel? Nie je to nič ťažké, určite ste na to prišli. Racionalizmus uprednostňuje rozumové poznanie, zatiaľ čo iracionalizmus ho odmieta. Empirizmus uprednostňuje skúsenosti a senzualizmus sa zasa sústredí na poznanie sveta pomocou zmyslov. Keď sa venujeme filozofii, mali by sme vedieť aj čo je to metafyzika a dialektika. Metafyzika je zameranie filozofie, ktoré sa snaží pochopiť bytie ako také. Na strednej škole sme mali takú brutálnu definíciu, s ktorou sa s vami podelím. Metafyzika je náuka o súcne ako súcne, pokiaľ je súcnom. Hľadá prvé príčiny a posledné účely. Bola to sranda. Dialektiku budeme v rámci filozofie ešte párkrát spomínať, takže by sme tiež mali vedieť, o čo ide. Je to umenie rozlišovať protiklady a odhalovať pravdu. Je to tiež umenie viesť rozhovor od gréckeho slova dialegomai a pomocou tohto rozhovoru odhalovať pravdu, čo rád robil napríklad Sokrates,
keď na ulici otravoval nič netušiacich občanov Atén svojimi nezmyselnými otázkami. Mimochodom, nakoniec to niekoho tak rozčúlilo, že ho prinútili vypiť jed. Ale o tom potom. Tak si to teda poďme rýchlo zhrnúť. Hovorili sme o niekoľkých základných disciplínach filozofie, napríklad o ontológii, gnozeológii, logike a etike. Povedali sme si o 5 prístupoch k poznateľnosti sveta a na základe toho, ako na túto otázku odpovedajú, poznáme gnosticizmus, agnosticizmus, materializmus, idealizmus a dualizmus. Starí grécki filozofi boli posadnutí hľadaním arché, čiže akejsi pralátky, podstaty, z ktorej vznikol svet. A podľa toho, či je táto látka podľa nich len jedna alebo viaceré, ich delíme na monistov, dualistov a pluralistov. No a čo sa týka druhov poznania a toho, ako toto poznanie získavame, existuje racionalizmus, iracionalizmus, empirizmus a senzualizmus. A na záver sme sa pokúsili zadefinovať si pojmy metafyzika a dialektika. Ak sa ti dnešný podcast páčil, nezabudni si vypočuť aj ďalšie epizódy z Kultegu alebo našej série #čitateľský denník, v ktorej sme spracovali 20 diel, ktoré by si mal poznať. Potešíme sa aj, ak nás ohodnotíš na Apple Podcasts, napíšeš komentár na YouTube alebo dáš odber na Spotify, aby ti nič neuniklo. A nezabudni od nás povedať kamošom. Počujeme sa pri ďalšej časti z Kultegu.